Takže nebude kandidát na prezidenta, dobre, to nemusíme. Premiér zaútočil na študent. Vlastne toto sa stalo. Ty kokos, to si musím zapísať. Ako to vôbec bolo? Dnes pred budovou úradu vlády prišli študenti právnickej fakulty UK a žurnalistiky. Nepáči sa im, ako premiér Robert Fico vyjadroval na adresu ich spolužiaka. Premiér Robert Fico ešte pred pár dňami slovne zaútočil na študenta práva Mareka Janigu na sociálnej sieti a označil ho za absolútne nepodstatného. Študent v rozhovore pre denník N hovoril o vyjadreniach dekana právnickej fakulty Eduarda Burdu, ktorý sa zastal zrušenia úradu špeciálnej prokuratúry a tvrdil, že v rámci špeciálnej prokuratúry môže pôsobiť zločinecká skupina. OK. Toto sú asi... Počkaj, vážený pán premiér, ďakujem, že aj vy ste sa zapojili do debaty o zrušení úradu špeciálnej prokuratúry, ktorú sa ako študenti snažíme iniciovať. Ku argumentov ad hominem sa rečník uchyľuje zväčša vtedy, keď mu tie vecné a faktické došli. Alebo vôbec neexistujú. To je dobré. Iné sa vo vašom príspevku nenachádzajú. Škoda. S diskusiou na akademickej pôde o zrušení UŠP súhlasil dekan a aj špeciálny prokurátor. Pozývame aj vás, príďte s odborníkmi odbornými a vecnými argumentami. Radi by sme si vypočuli aj inú ako... Čo to je? Eristickú argumentáciu, ktorú ste predniesli v tomto poste. Eristickú? To čo je? Počkaj. Čo to je eristickú? Pane Bože. Eristickú. No ja sa hanbím, keď toto neviem. Eristická... význam. Eristika je umenie viesť slovný spor, dokazovať alebo vyvracať akékoľvek tvrdenia bez ohľadu na to, či je pravdivé alebo nepravdivé. Neobyšlo sa to spravidla bez sofiziem. Furt neviem, čo to presne znamená. Eristika. Nie, to je... Umenie polemizovať, diskutovať, cestou sporu hľadať pravdu. OK. OK, zaujímavé. Ježiš, príspevok Roberta Fica. No tak prečítajme si to, no však prečo nie. Protislovenský denník N. OK. Toto už prekoná už iba jak Matovič vravel, že denník nenávisť. Dobre. Protislovenský denník N ťahá Slovensko do pekla neúcty k vzdelaniu a profesionálnej kariére. Protislovenský denník N dnes zverejnil rozhovor s nejakým študentom právnickej fakulty v Bratislave s nadpisom vyjadrenia dekana Burdu k špeciálnej prokuratúre vzbudzujú podozrenia. Ako študent práva som bol tiež múdry ako Gate Šalamúna, ale vedel som, kde je moje miesto. To, čo dnes robia protislovenské médiá, je hrubou urážkou autority a vzdelávania. Je to dôkaz, že v mene boja so súčasnou vládou sú schopné čohokoľvek. Aj zverejní rozhovor s absolútne nepodstatným študentom práva. Aha, tu je ten absolútne nepodstatný študent. Práva bez akýchkoľvek znalostí práva a životných skúseností. OK, už iba... Dobre. Keby Robert Fico napísal, že akože takto, slovným urážkam sa mohol vyhnúť.
problém je v tom, že Robert Fico už v poslednú dobu v podstate už len uráža. A je to v podstate jeho politika, ale to už dlhšie. To nie je nič nové. Ale že nazvať ho absolútne nepodstatným študentom práva. Akoby... Takto, ja o ňom nič neviem, absolútne. Ale dovolím si tvrdiť, že není absolútne nepodstatný, OK? Keď už... Akože takto, toto by mala byť naša, nechcem povedať elita, ale do určitej miery áno, že my sa snažíme mladých ľudí proste, zostaňte na tom Slovensku, proste zostaňte, prosím, viem, že máme vysoké dane, na hovno školstvo, na hovno zdravotníctvo, všetko, ale potom vás dourážame za to, aký ste absolútne nepodstatní. Skvelé. No dobre teda. Dobre, študent práva bez akýchkoľvek znalostí, životných skúseností, len aby mohol... OK. Len aby mohol spochybniť postoje vzdelaného vysokoškolského pedagóga. Strašne sa mi páči, ak on tam dáva tie akože oné, že vzdelaného vysokoškolského pedagóga, ale jemu dá, že nepodstatný študent. Hej, že proste... OK. So širokou publikačnou činnosťou a významnou vysokoškolskou funkciou, ktorý si dovoluje mať iný názor na zrušenie špeciálnej prokuratúry, ako si želá denník Nenávisť. Denník N. Sorry, už mám toho Matoviča. No, nevadí. Denník N a jemu podobné médiá ťahajú Slovensko do pekla. Do pekla neúcty k vzdelaniu a profesnej kariére. Ak má mať študent s pubertálnymi vyrážkami na nose prednosť pred dekanom právnickej fakulty a určovať, čo je pravda a čo nie, Boh ochráni túto krajinu. OK. Takto. Keby, akože toto, keď sa premiér vyjadruje o nepodstatnom študentovi práva, tak akoby hneď už, tak to je jedna vec, že už naznačuje, že není až tak úplne nepodstatný. To je jedna vec. Druhá vec skôr je v tom, že na čo? Akože, čo tým dosiahne? Ja tomu furt nerozumiem. Čo dosiahne tým, keď akože povie o študentovi práva, že proste, že na jeho názore nezáleží. No dobre, to tam presne nepovedal, povedal, že je absolútne neschopný študent práva a že má pubertálne vyrážky na nose. No, akoby, ako skvelé, len nepredložil žiadne fakty, proste nič, čo by nejakým spôsobom súviselo s argumentáciou, čo sa týka tej špeciálnej prokuratúry. On povedal, že dekan je múdry, študent je sprostý, denník N toto propaguje, bodka. Teda denník N propaguje, že študent je múdry a to je všetko. Hej, proste akoby teraz neviem presne, koľko má tento post zhliadnutí lajkov a zdieľaní a všetko také, ale keby som si mal tipnúť, tak akoby nie málo. Toto je tá tlačovka. Dnes tu stojím ako Marek Janiga, podľa premiéra Slovenskej republiky absolútne nepodstatný študent právnickej fakulty UK v Bratislave s pubertálnymi výrážkami na nose. Tak nepodstatný, že mu v útorok o 22:04 venoval celý status na svojom Facebooku. Ako doslova to sformoval krásne. Akoby, prečo mu venovať vôbec status, akoby keď je tak nepodstatný? A keď teda není nepodstatný, prečo to napísať? Alebo teda keď je nepodstatný, tak na čomu venovať status? Akože nemá to logiku, ale však OK. Neprišiel som dnes útok vraciať, ale prinavrátiť pozornosť späť k meritu veci, povedal študent Janiga. A tu je rovno celé video. OK, to si pozrieme. Mám zapnuté... Ešte je na hlas.
OK. Dúfam, že to počujete normálne. Dúfam, že nie, počujete to málo. No uvidíme, keď budú ešte hovoriť. Dobrý deň, prajem. Vítajte na tlačovom briefingu študentskej rady vysokých škôl Mareka Janigu, študenta Právnickej fakulty Univerzity Komenského a študentov a študentiek žurnalistiky. Budeme sa vyjadrovať k aktuálnej situácii a k reakcii pána premiéra Slovenskej republiky na vyjadrenia študenta. Ďakujem veľmi pekne. Pred pár týždňami som sa rozhodol bojovať za návrat slušnosti, vecnosti a faktickosti do verejnej debaty. A 5.12. zverejnili médiá stanovisko docenta Burdu, trestného právnika a dekana Právnickej fakulty Univerzity Komenského, v ktorom sa vyslovil za zrušenie úradu špeciálnej prokuratúry. Spojili sme sa vtedy s viacerými študentami a adresovali sme otvorený list, v ktorom sme zastali názor, že akékoľvek vyjadrenia akademika musia byť podložené odbornými argumentami a založené na overiteľných dátach či dôkazoch. Nakoľko nám tieto náležitosti v jeho vyjadreniach chýbali, volali sme po odbornej diskusii na akademickej pôde, kde by ich vysvetlil a právnickými argumentami podložil. Len by som ešte chcel dodať, že to je, akože títo študenti sú neskutočne chytrí. Lebo oni to spravili spôsobom, ktorý není, že urážlivý k dekanovi. Hej, oni to nespravili, že pán dekan, mýlite sa, špeciálna prokuratúra je dôležitá preto to. Oni povedali len, že prosím vás, pán dekan, mohli by sme poprosiť o odbornú diskusiu, lebo dôležité je akože mať fakty na stole a nie robiť nejaké politické vyhlásenia. Mohli by sme zorganizovať nejakú spoločnú diskusiu, kde by sa dávali argumenty, že prečo špeciálna prokuratúra áno, prečo špeciálna prokuratúra nie a tak ďalej. Toto je neskutočne chytrý spôsob, pretože z dvoch vecí. Prvá vec je, že to robili tým, jak by sa to malo robiť, slušným spôsobom. Druhá vec, samozrejme, oni si uvedomujú, že počujte, oni sú furt ešte študenti tej právnickej fakulty, kde im šéfuje ten pravý dekan. Oni nemôžu, akože takto, teoreticky by mohli, hej, že povedať pán dekan, mýlite sa, dôležité je to pre toto, ale je dosť pravdepodobné, že potom by z toho boli možno nejaké dôsledky. Neviem, ja na ich mieste by som to spravil takto. Neviem, že ja by som to akože... Asi by som to takto spravil, keby som bol na ich mieste, ale musím ich pochváliť, že podľa mňa to spravili najlepšie, ako mohli. Akože vyslovene. Neboli urážliví, neboli, že vy klamete, alebo vy nemáte pravdu, my máme pravdu. Nebolo to nič arogantné, nič egoistické, nič. Proste jediné, čo tam bolo, že prosíme o diskusiu, čo sa týka špeciálnej prokuratúry, lebo si myslíme, že takto by to malo byť. Bodka. Čož ako... Rešpekt? Počkej, čo ma rozprával? Na akademickej pôde, Áno. kde by ich vysvetlil a právnickými argumentami podložil. Otvorili sme citlivú tému a hoci sme len slušne a študentsky volali po tom, čo od nás vyžadujú naši pedagógovia, samotného premiéra Slovenskej republiky to nenechalo chladného a neváhal moju osobu použiť na svoj politický boj. Proto tu dnes stojím ako Marek Janiga, podľa premiéra Slovenskej republiky absolútne nepodstatný študent Právnickej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave s pubertálnymi vyrážkami na nose. Tak nepodstatný, že mu v útorok o 22.04 venoval celý status na svojom Facebooku. Neprišiel som tu dnes útok vracať, ale prinávať pozornosť späť k meritu veci. Chcel by som znovu pozvať pána premiéra, docenta Fica, aby prišiel na akademickú pôdu, na svoju alma mater a po boku ostatných zástupcov zrušenia úradu špeciálnej prokuratúry sa postavil s reálnymi právnickými a vecnými argumentami
proti zástancom zachovania úradu v moderovanej diskusii. Chcel by som poďakovať za nečakane masívnu podporu zo strany študentov, pedagógov, odbornej verejnosti i všetkých ľudí, ktorí zdieľajú so mnou ideál slušnej a vecnej diskusie. Vaša podpora ma motivuje pokračovať. Pán dekan nás za náš spôsob začatia diskusie pochválil a od vedenia fakulty ako aj univerzity sa mne aj ostatným iniciátorom otvoreného listu dostalo ubezpečenie, že naše zapojenie sa do verejnej diskusie a realizácie slobody slova sa nepretaví do represálií. Na druhej strane sa tieto inštitúcie nedokázali postaviť za ich študenta, ktorý volá po tom, čomu ho sama univerzita dlhodobo vedie. Náš otvorený list bol adresovaný len dekanovi a členom akademickej obce Právnickej fakulty Univerzity Komenského. Dostal sa však na verejnosť a spätne som rád, že podnietil takúto masívnu spoločenskú diskusiu o slobode slova. Aha, čiže oni ho nezdielali akoby ešte na verejnosti, akoby oni ho nezdielali na internete, oni ho len poslali dekanovi a akademickej obci, ale nezdielali ho akože všeobecne k verejnosti, ostatným ľuďom. Ja neviem, či oni sú nejakí super stratégovia, ale zdá sa mi, že zatiaľ spravili všetko tak, jak by mali. Akoby strategicky, alebo možno nie strategicky, tak, jak by sa to malo robiť. Naša iniciatíva navyše nemala za cieľ dosiahnuť revolučný charakter. Už na začiatku som jednoznačne vyjadril môj cieľ byť apolitický a preto som vtedy aj odmietol ponuky vystúpiť na protestoch v Bratislave. Dokonca som ani raz verejne nevyjadril svoj postoj na rušenie úradu špeciálnej prokuratúry. Volali sme len po faktickosti, vecnosti a slušnosti a tak to ostane aj do budúcna. Ďakujem. Slovensko čelí vážnemu problému odchodu mladých talentov, pričom je zrejmé, že jedným z faktorov je dlhodobé poddimenzované financovanie vysokého školstva, no zďaleka to nie je jediný dôvod. Jedným z vážnych nedostatkov je neetické správanie vrcholových politikov a političiek, ktorí nielenže svojim konaním narúšajú a bagatelizujú nezastupiteľné postavenie akademikov v občianskej spoločnosti na Slovensku, ale aj preukazujú plagiátorské sklony a obchádzajú jasne nastavené pravidlá akademickej etiky a integrity. Študentská rada vysokých škôl ako najvyšší orgán zastupujúci vysokoškolských študentov a študentky hrubo odsudzuje útoky premiéra Slovenskej republiky Roberta Fica na študenta Právnickej fakulty. Slovenská akreditačná agentúra pre vysoké školstvo na tlačovej konferencii za účasti ministra školstva Tomáša Druckera oznámila vstup do Európskej agentúry na zabezpečovanie kvality, čo by malo v praxi znamenať, že slovenské vysoké školstvo je na európskej, medzinárodnej úrovni a spĺňame všetky štandardy európskej kvality. Jedným z týchto štandardov je aj učenie alebo štúdium zamerané na študentstvo, teda jeho aktívne a uvedomelé zapojenie do procesu vlastného učenia sa. V praxi by to teda malo znamenať, že naše vysoké školy vytvárajú priaznivé podmienky na rozvoj, štúdium a pôsobenie študentov a študentiek v akademickej samospráve. Ak sa však pozrieme do praxe, s ľútosťou musíme konštatovať, že tento štandard nespĺňame na národnej úrovni. Sloboda slova na akademickej pôde nemôže platiť iba pre akademických funkcionárov. Neustále podkopávanie a spochybňovanie odbornej verejnosti zo strany politikov na Slovensku vyústilo do nedôvery odborníkov a odborníčiek, čo sa odráža aj na reakcii verejnosti na výzvu Mareka Janigu voči pánovi dekanovi Burdovi, ktorý ho pozval na vecnú diskusiu o plánovanom rušení úradu špeciálnej prokuratúry. Pokiaľ sa nesústredíme na fakty, slušnú a odbornú diskusiu, ale budeme podporovať urážky, nadávky a mocenské zhadzovanie, naša spoločnosť nie je hodná mladých ľudí, ktorí sú odhodlaní zveľaďovať občiansku spoločnosť a budovať silný a prosperujúci štát. Diskusia musí byť vždy slušná, založená na odbornosti a faktoch, zmysluplná a musí integrovať názory, postoje a pohľady všetkých zainteresovaných. O tom, okrem iného, je predsa demokracia, v ktorej sa navzájom rešpektujeme a vážime jeden druhého. Marek pozval pána dekana práve na konštruktívnu a odbornú diskusiu o rozsiahle komunikovanej problematike plánovaného rušenia špeciálnej prokuratúry.
Vyzývame pána predsedu Výkonnej rady Slovenskej akreditačnej agentúry, aby jasne deklaroval a definoval, akým spôsobom agentúra plánuje reagovať na uvedené a medializované pochybenia na Univerzite Komenského v Bratislave. Je potrebné, aby akreditačná agentúra ako nezávislý orgán zabezpečila, že takéto nenapraviteľné inštancie znižovania kvality sa na vysokých školách nebudú opakovať. Nie sú to médiá, ktoré tvoria zlé meno našim vysokým školám. Sú to samotné vysoké školy, ktoré nie sú ochotné či schopné reagovať na dianie na verejnosti a zasať sa študenta, na ktorého útočí premiér Slovenskej republiky. Takéto dokazovanie si mocenského postavenia voči študentom je nemysliteľné a hovorí o tom, ako si na Slovensku vážime talent, ktorý nám odchádza do zahraničia. Môžeme mať aj 100 stratégií na lákanie a udržanie talentov, kým si vrcholní predstavitelia nášho štátu neuvedomia, že mladých ľudí je potrebné počúvať a rozprávať sa s nimi. No toto je tiež ďalší problém s touto kauzou, nazvime to kauzou, prečo nie? Že totiž, OK, keď chceme študentov tu udržať, musíme ich podporovať. Musíme podporovať diskusiu, musíme podporovať, že OK, dobre, možno, že ako takto. Keď sa študenti ozvú, že chcú diskusiu, že chcú odbornosť, chcú proste niečo proste zlepšiť, alebo proste nejaký takýto príklad, odpoveď by nemala byť, že dobre, buďte ticho, vy nič neviete, vy ste nič neprežili, nemáte skúsenosti, nemáte tituly, nemáte nič, neviem prečo vôbec rozprávate. Choďte tam, choďte do učební a tam počúvate svojho učiteľa, profesora. Toto není dobrá odpoveď. Hlavne, keď sa snažíme fakt udržať tie akože malé talenty tu a snažíme sa im povedať, že hej, vy ste dôležití, my vás tu potrebujeme, my chceme, aby ste tu boli, lebo vy budete tá, jak by som to povedal, budúca elita. Vy budete vy budete potom o 10, 20, 30 rokov, ak tu samozrejme zostanete, vy budete tí dekani, vy budete tí, ja neviem, sudcovia, vy budete tí lekári, vy budete policajti, neviem, XYZ. Čiže dobre, toto je otázka. Neviem, možno niekto sa niekde vyjadrí, že aký bol zmysel toho príspevku. Lebo mňa absolútne žiadny nenapadá, že akože jediné, čo ma tak napadá, je, že kopnúť si do študenta práva, akože do študenta, ktorý akože oporuje názoru, ktorý, ako by som to povedal, ktorý on vyjadril, alebo nie, že odporuje názoru, že by sa mala zrušiť špeciálna prokuratúra. Ale akoby nič iné ma nenapadá, ale akože aj tak, akoby keď práve že to zverejnil, tak práve že upriamil na ňo ešte väčšiu pozornosť, tým pádom ešte ľudia ho chceli viacej počuť, viacej vidieť, čak on mal myslím, že 2 rozhovory v médiách, čo ešte OK, mám pocit, že to ešte nebolo vlastne pred tým príspevkom, ale potom, čo sa stal ten príspevok, tak vidíte, dokonca má celý článok na aktualitách, akoby akurát si tomu dal väčšiu pozornosť, akože prečo? Dobre. Veci už nebudem pozerať, už de facto vieme, o čo ide. Sa pýtajú na USP. Dobre teda, tak počkaj, toto bol ten list? Nie. Čo je toto? Stanovisko dekana. Vážené študentky, vážení študenti, prosím všetkých, aby sme sa zbytočne nezapájali do mediálnych hier, a to až do zasadnutia 17.1. To asi je tá spoločná diskusia. Samozrejme platí, tak ako vždy, všetci máme slobodu slova a nikto nesmie vypoškodiť sa svoj názor, či je to študent, alebo učiteľ, alebo iný. Prajem všetkých krásne sviatky a teším sa, keď všetky tieto aspekty v pokoji a s chladnou hlavou prejednáme a všetci sa slobodne vyjadríme. OK.
chápem, prečo to napísal, v tom zmysle, že nechce, aby sa na to upriamilo tá pozornosť. Problém je v tom, že keď sa toto zverejnil, tak to dal ešte väčšiu pozornosť, lebo samozrejme ľudia si povedali, čo tým chcete povedať, že nemáme sa zapájať že nemáme dávať rozhovory do médií, že vy nás chcete obmedzovať len preto, lebo máme iný názor. V podstate akoby celý tento prípad je všeobecne strašne divný. Akoby nie divný, skôr akoby úplne zbytočná kauza, ktorú si proste sám privodil Robert Fico, vyslovene. Lebo však oni to chceli mať úplne potichu. Nikto to nedával do médií, len sa to do tých médií nejak dostalo a zrazu proste Fico sa musí vyjadriť, dekan sa musí vyjadriť, tento sa musí vyjadriť. Však dobre, že sa vyjadrujú, len potom nech sa nesťažujú, že proste potom ten druhý tím, de facto druhý tím, dáva rozhovory, dáva vlastné stanoviska, však nemôžu nechať obsadiť vlastne celý ten priestor, celú túto diskusiu len tou druhou stranou. Musí samozrejme prísť ten študent a povedať, počúvajte, my sme ale my sme nepovedali, že USP je dobré, ale ani že je zlé. My sme len povedali, dobre, akože niektorí majú iný názor na USP, niekto majú zase ten názor na USP, poďme zorganizovať spoločnú diskusiu. To je všetko. A keby takto, čo by mohol Robert Fico povedať? Ja rozmýšľam, že čo by vlastne Robert Fico mohol spraviť vlastne s týmto tu, ako s touto situáciou. Dobre, vieme, že zverejniť nejaký príspevok, kde ho proste len douráža, je určite zlý nápad. Možno, že keby podporil dekana, povedzme, že by povedal, že dekan má 100% pravdu v tom, že USP je zlé. Aby som povedal, ja nehovorím, že USP je zlé, len keby som bol Robert Fico, čo by som spravil? A buď teda by som podporil dekana a neurážal akože študentov, snažil by som sa možno, že dekan je schopný, má proste toľko článkov a proste má tituly a má toto a tamto a tamto a verím, že na spoločnej diskusii, ktorú budú mať, tak tam sa poriadne tak tam zapojí, dá rozumné fakty a tak ďalej. Alebo alternatívne, čo by mohol spraviť, alebo takto, čo by mal spraviť, je nerobiť nič. Podľa mňa, keby nespravil nič, tak doslova nič by sa nestalo. Alebo nie, že nič by sa nestalo, skôr akoby nemalo by to taký mediálny priestor, aký to teraz má. Tak by som to povedal. Ako sa vrátim naspäť? Ježiš, nie, počkaj, toto som chcel. OK, dáme si teda 21. decembra sa teda stalo toto. Že vlastne Fico zaútočil na študenta. No to bude krásnych prvých 100 dní, počúvajte. Prvých 100 dní vlády.